Nespravodlivé spoplatnenie slovenských diaľnic za ciest prvej triedy na Slovensku, nechuť vlády a premiéra Fica rieši túto otázku, to trápi slovenských autodopravcov. Jediný spôsob, ako sa zviditeľniť, bolo pre nich vyraziť do ulic, no nie za prácu, ale ukázať, že aj oni majú silu zjednotiť sa. A tak od rána aj po prievidzi jazdia kamióny ozdobené čiernymi stužkami. You know I sure don't wanna drive slow. Well, I'm driving down the road with that mean thing on my mind. Said I'm driving down the road, people, with that mean thing on my mind. You know I'm gonna drive so fast, y'all. I hope ain't no lawman gonna be behind. Však to neexistuje, aby niekto zaplatil cestu, ja pôjdem z Nitry a dám mi ju zaplatiť až do Topolčana a pôjdem do Partizanského vykladať. Alebo pôjdem len tam, do ďalšej dediny vykladať. Z akého dôvodu by som to mal platiť tam? A vyjdem na tú cestu, pôjdem spätky a znova tú cestu mi dajú zaplatiť. Takže vlastne dvakrát zaplatím tú istú cestu. Alebo prejdeš cez križovatku a ráta sa ti úsek. Kolónu kamiónov polícia v meste dvakrát zastavila, ale potom zmenila taktiku a celú kolónu odklonila na cestu do Nová, kde bola znova políciou zastavená. A to ešte vlastne, ešte neprišla jar, keď začnú poľnohospodári jazdiť do polí. Však on bude musieť prejsť kilometr a on zaplatí tú cestu, dajme tomu až do Prievidze. Hej? A celkové zásobovanie obyvateľstva. Je to na hlavu všetko postavené, však to neexistuje. Bol som v Leviciach, išiel som cez Kicov, dokonca ešte aj tam to pípalo. Však ten satelit nevie rozoznať ani cestu 2. a 3. triedy, tak to už je ako silná káva, si myslím. Ten systém je spušovaný, to je jasné, ale tieto pokyny, že majú do toho zahrnúť všetky cesty prvej triedy, to im dáva vláda. Highwayman people, please don't you block my road. Said I'm a highwayman. Počul som rádio, tak tam je to Totálka, v Bánovie napraví to takisto je to zavreté, na diaľnicu, Trenčina je to zavreté, všetci to obchádzajú cez Trenčinu, cez mesto. Na tie popojedem. Ja to nedokážem pochopiť, akože však v Čechách, v Nemecku, všade je to tak, že prejdem kilometr, čo prejdem, to zaplatím. Ako, prečo to takto nastavili u nás, ja to nedokážem pochopiť, áno. Ale v Nemecku, od ktorého zjazdu prejdem po ďalší zjazd, to zaplatím, tam vyjdem z diaľnice a hotovo, fertig. A nie ďalší úsek, ktorý v živote ani nepôjdeš, ani neprejdeš. To je z akého dôvodu. Po hodinovej debate kamionistov s políciou sa kolóna otočila a namierila sa do Prievidze, kde bol vjazd do mesta zakázaný a tak ostala cesta do Prievidze aj z Novák, aj z Handlovej zablokovaná. Fakt len tu, že aby sa spravodlivo platilo. Aby každý zaplatil fakt len to, čo prejde. Nikto navyše, alebo povedal si Vážne povedal ľuďom, že dopravcovia chcú, aby sme zrušili mýto. Toto povedal ľuďom. Nie, to vôbec nechcú, ani to nikdy nechceli. Oni chcú len to mýto, aby bolo spravodlivé. A riadiť sa okolitými štátmi. Žiadame ľudí, aby nás podporili a protestovali všetci ľudia na celom Slovensku, lebo netýka sa to len dopravcov. Kamionistov podporovali okolo prechádzajúce autá trúbením a dokonca prišli ľudia aj s horúcou kávou či pizzou.
vyjadrenie premiéra Fica ku požiadavkám autodopravcov kamionisti čakali až do večera, ale dočkali sa a tak o 7 hodine večer vjazd do Prievidze odblokovali.